U Hopsportu som už párkrát nakupoval a spomínal som v jednom zo svojich videí, že je to obchod, ktorý sa sústreďuje evidentne na low-end, ale páčilo sa mi ich rýchle dodanie, promptná reakcia pri reklamácii a hlavne cena. Keďže v tomto videu asi dosť naložím Hopsportu, tak zo začiatku ho poďme teda pochváliť. Keď sa pozrieme, tak potreboval som stojan na tyčinky, ktoré sa mi trošku rozmnožili, takže ich skladovanie na zemi a pohádzané kadetade už nebolo také komfortné. A Hopsport ponúkal veľmi zaujímavý stojan, dizajnovo, rozmerovo a aj teda príslušenstvom, čo všetko poskytuje za veľmi slušnú cenu. Keď si porovnáme podobný stojan v rovnako relatívne lacnom obchode Decathlone, tak vidíme, že je skoro dvakrát drahší, má menšie rozmery a ponúka možno 20% úložného priestoru toho, čo ponúka Hopsport, takže cena jednoznačne hovorí v prospech Hopsportu. Nehovoriac o tom, že mne sa tá ich červeno-čierna kombinácia celkom páči, aj čo sa týka dizajnovej stránky. Keď som stojan zložil, tak vyzeral asi takto, čiže celkom pekne, tak jak na fotkách, rozmery boli uspokojivé a stojan je teda celkom pekný a nie je pekný len na fotografii, ale aj v skutočnosti a tým sa asi moja chvála skončí a teraz, ako hovorí naša omladina, tak nastúpi vlna hejtu. Hneď po vybalení vás zaujímuje niekoľko vecí a to je samozrejme kvalita dodaného výrobku, takže tu sa môžeme pozrieť na armádu skrutiek, kde vidieť, teda neviem, či to lisujú, alebo jak to teda vyrábajú, ale je vidieť, že niektoré skrutky, až som sa divil, že vôbec išli prestrčiť cez dve sústredné diery, pretože sú krivé už od narodenia, jak sa dá povedať. Tu sa môžeme pozrieť ešte na druhej fotke, kde je to krásne vidieť. No a čo ma zaujalo na návode, mrkol som sa aj do návodu, tak skrutiek by malo byť 8 kusov M8 na 60 a 8 na 55. Evidentne sa niekomu, kto balil celý ten sáčok, nechcelo samozrejme triediť skrutky, takže mi tam nadžubal samé 60. Čo až tak nevadí, horšie bolo možno, keby tam boli tie 55. Takže, ale v návode, toto nie je jediná chyba ešte, ktorú vám ukážem z návodu, takže toto je len také na pousmiatie. Na dôkaz ukážem, že naozaj všetky skrutky boli rovnako vysoké a že to boli 60-ky. Tam sa však moja výtka, alebo môj zoznam výčitiek nekončí, pretože pri uťahovaní, hoci som teda, nemyslím si, že som to uťahoval nejako prudko, som zistil, že joklový profil sa začína podozrivo ohýňať a chce prasknúť. Na tejto fotke to není tak vidieť, ale v reále ako bol naozaj, som si to nevšimol, proste som uťahoval skrutky, bol dosť výrazne ohnutý a na to, že píšu, že ak použili kvalitné materiály a má to udržať až 130 kg, tak ako takémuto tenkostenému joklu sa mi moc veriť nechce. Ja to mám naložených teraz možno ani nie 100 kg a trošku sa bojím o stabilitu toho stojana. Ďalšia z vecí, čo ma zaujala, boli držiaky na tyčinky, teda respektíve tyče v tomto prípade. Ja mám starú činku, ktorú mi robil ešte pred 30 rokmi otec, a má 20 mm priemer. Dnešné tyče, myslím, že štandardom je okolo 30 mm priemer. A keď sa pozriete na ten jazyček, na ktorý je zachytená táto 20 mm, no celkom by som sa tam bál dať 30 mm tyč, pretože by som sa bál, že z toho stojana proste pri nejakom drgnutí môže vypadnúť. Takže neviem, prečo trošku poddimenzovali inžinieri tieto uška. Polský podotýkam. Ďalšia z vecí, čo ma nemilo prekvapila, je, že tyče, trúbky, ktoré majú držať kotúče, tak ja neviem, či sa im nechcelo meniť vrtáky. Myslím, že majú 20 mm priemer, alebo 27, alebo neviem, koľko píšu. No proste diera je väčšia minimálne o 2 mm, takže vlastne celá tyč sa na tom parádne kývoce. Čo nejak ako nevadí, ale
Vyzerá to tak divne, ako mám pocit, ako keby chcela tá tyč, alebo teda tá trúbka stade odpadnúť, takže tu si tiež Poliaci nedali na tom moc záležať. Ďalšia vec, ktorej sa bojím, je, že celý ten stojan po zložení a zaťažení sa pomerne má silnú vôľu a dokážete s ním pohnúť pár centimetrov hore-dole, pretože to nedrží. No. A bojím sa to v rielmi uťahovať, lebo ako hovorím, ten jokel tenkostenný sa mi nezdá. Tak uvidíme. No skúšal som akože vyvolávať rôzne nehody, že či keď niekto náhodou nedrne do toho stojanu, či sa to na neho celé nezrúbe a tak. A teda nepodarilo sa mi to, ale nemám z toho taký ten pocit bezpečia a stability, ako by som chcel mať. Ďalšia zábavná vec je celý návod, kde niekoľko chýb vypichnem, napríklad aj túto záverečnú, kde som sa pozeral, ako sa má dať ten teda vrch na tie malé činky. Za prvé ten profil, na ktorom to drží, je nakreslený, že má ísť z vnútornej strany. Nie, nemá, má ísť z vonkajšej strany. A druhá vec je, že súdruzi z NDR, v tomto prípade teda z Poľskej ľudovo-demokratickej republiky, nakreslili, že tam idú skrutky, ktoré idú dúrchom a istia sa maticou. To tiež nie je pravda. Žiadny durdiera tam nie je, sú tam samorezné skrutky a neistia sa žiadnou maticou. Takže neviem, kto vyrábal návod, alebo čo si predtým šľahol, ale návod absolútne nezodpovedá tomu, čo ste si kúpili. Za mňa, čo povedať na záver? Za mňa, neviem, či budem ešte nakupovať v Hopsporte. Je to suverene najlacnejší obchod. To je áno, ale človek by predsa len požadoval akú takú kvalitu od niečoho, čo vyrobia. A v tomto prípade sa im to nie veľmi podarilo, takže moja dôvera, že za svoje peniaze dostanem niečo, čoho sa nemusím báť, je momentálne dosť naštrbená. Zatiaľ síce neplánujem nič kupovať, ale uvidíme, čo v budúcnosti. Asi si to ešte rozmyslím dvakrát. Takže otázku, ak si budete chcieť kúpiť nejaký stojan na tyčinky, tak nechám na vás. In love with a monster. In love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's too hard to fact that when you rap, you got us attracting in a vibe by two. Multiple screws inside my